Hmm. Keďže ja mám momentálne veľmi špecifický lifestyle a venujem sa viacerým pohybovým aktivitám, venujem sa behaniu a sporadicky aj cvičeniu a ponovom už aj joge. Učím sa urobiť stojku na hlave, ktorú som spravila, ale ešte nie úplne rovnú. Ale učím sa, veľmi ma to baví, tá joga. Tak myslím, že vás bude zaujímať, v čom spočíva môj denný príjem kalorický, kedy jedávam, v akých časoch a tak. Keďže tí, čo ma sledujete na Instagrame, tak ste postrehli, že ja jedám vlastne iba raz za deň a spomínala som to aj v minulom videu. A myslím, že je to také ešte nie úplne známe na Slovensku a všeobecne. A je to niečo také, čo sa dosť častokrát aj odsudzuje, že niekto jednoducho jedáva raz za deň alebo venuje sa intermittent fastingu. Ale za mňa to určite patrí medzi najlepšie rozhodnutia v živote, aké som kedy spravila. Odkedy som začala s intermittent fastingom, odvtedy som vlastne neprestala a ja som sa vplyvom tých rokov dostala až do bodu, kedy vlastne jedávam iba raz za deň. Zvyčajne to býva po práci. Mávam klientky aj do obeda, aj po obede a keď napríklad skončím o 9:00 v práci alebo o 8:00 v práci vo fitku, tak prídem domov, navarím si jedlo a vtedy až idem jesť. Väčšinou to tak všeobecne vychádza, že je to okolo 8:00, 9:00, niekedy 10:00, 11:00. Ja som naozaj tak naučená, že aj o 12:00, o 1:00 niekedy začnem jesť prvým jedlom, keď mám náročný deň, viem, že na druhý deň napríklad nemusím stávať, tak jednoducho viem, že si môžem pospať. A ešte keď som pracovala v predošlom fitku, tak to naozaj bolo, že o 10:00 sme skončili v práci a prišli sme domov a začali sme jesť až vtedy. Snažím sa jesť čo najčerstvejšie potraviny. To znamená, že samozrejme šla som postupne. Môj úplne prvýkrát bolo, keď som začínala s intermittent fastingom, tak to bolo 16:8. To je taký základ. To je jednoducho, keď začínate s tým, alebo keď začínaš jednoducho s pôstom, a nevieš ešte úplne, že čo a ako, tak samozrejme veľmi treba aj dbať na to, že keď v podstate jedávame iba v nejakom obmedzenom okne alebo ideme do pôstu, ktorý je väčší ako 16:8, napríklad 17:18 hodín pôst alebo 19:20 a teda. Čím je to vyššie, tým viac treba dbať na to, že si na to treba postupne zvykať. Telo si zvykne na všetko a pre telo je naozaj prirodzené jedávať málo. Nie každé 3 hodiny ráno, na obed, večer a tak. Pre telo je prirodzené jedávať málo raz do dňa. Čiže treba dávať pozor aj na to. Ja som sa dostala už do takých štádií, že som skúšala aj už následne 24-hodinový pôst, potom 48, potom 3 dni a dokonca som skúšala aj 7-dňový pôst. Naozaj len na čistej vode. Vtedy som aj obmedzila kofeín, vtedy som aj prestala piť čaje. Ja veľmi pijem čaje, bylinkové. Moje telo je naozaj naučené tými pôstami byť veľmi citlivé aj na čaje. To znamená, pijem každé ráno zelený čaj alebo ginko, alebo kombináciu. Potom počas dňa, samozrejme neochutené, bez medu a bez akýchkoľvek iných sladidiel, ochucovadiel, bez citrónu. A každý jeden večer musí byť antistres čaj. Tam sú rôzne antistresové byliny, ktoré upokojujú nervový systém a ja to naozaj veľmi cítim, že to na mňa vplýva, tento čajík. A hlavne vy tým, že keď začneš pôsobať, tak ty si veľmi citlivieš to telo. A to telo ti naozaj začne potom reagovať na úplne všetky maličké detaily, ktoré, keď si napríklad aj dáš čaj, tak úplne to začneš cítiť. A hlavne veľmi sa vyhýbam, nebudem hovoriť, že 100%, povedala by som tak 80/20, veľmi sa vyhýbam spracovaným potravinám, respektíve snažím sa ich obmedziť úplne. Samozrejme, žijeme v takej dobe, v takom storočí, že tie spracované potraviny jednoducho sú tu všade, na každom rohu. Ale hlavné to gro mojej stravy počas týždňa a počas bežného dňa je čo najmenej spracované potraviny. Takže
čom spočíva moje jedlo? Ako prvé, čo vždy, keď začnem jesť, čím v podstate preruším pôst, je fermentovaná potravina a je to čalamáda. Čalamáda, ktorá je bez cukru. Kupujem ju v Kauflande alebo v Bile, ale tá z Kauflandu mi trochu viac chutí. A teraz pri tom fitku, kde chodíme cvičiť, tak máme hneď po ruke Kaufland, ako aj Billu, ale ten Kaufland je bližšie a jednoducho tá z Kauflandu mi viacej chutí. Fermentované potraviny sú veľmi dôležité. Majú protizápalové účinky, ale veľmi vysoko protizápalové účinky, protirakovinotvorné účinky. Takisto majú obrovské množstvo probiotík, ktoré prispievajú k tej črevnej mikroflóre a ja som si to naozaj odsledovala na sebe, že čím viac mám to telo vyčistené a čím viac je tá moja črevná mikroflóra v pohode vyčistená, v rovnováhe, tak tým lepšie sa cítim. Mám viac energie, mávam lepšiu náladu, mávam pozitívnejšie myšlienky a k tomu určite prispieva aj tie fermentované potraviny. Fermentované potraviny sú napríklad čalamáda, kyslá kapusta, mliečne výrobky a kimči, jednoducho všetko, čo prešlo procesom fermentácie. A naozaj z dlhodobého hľadiska myslím, že až o 70% vám zlepšujú imunitu. A to je úplný paradox, pretože ešte niekedy pred rokom aj niečo mal môj frajer angínu. Rozumie dobre. Angínu. A my sme žili spolu už vtedy a mne nebolo normálne, že nič. Vôbec. Ja som bola úplne zdravá a aj to cítim. Jednoducho, nebola som už dlho jednoducho chorá, chrípka alebo niečo také. A keď sú aj okolo mňa ľudia, veď ja sa pohybujem v spoločnosti s ľuďmi, tak jednoducho ja nikdy som to nenakazila sa, okolo mňa všetci chorí a ja úplne v pohode. A k tomu prispievajú samozrejme aj tie fermentované potraviny. A túto čalamádu, to mám už naozaj roky zaradené do svojho každodenného jedálnička. To je vec číslo 1. To si dám ako také predjedlo. Potom si spravím šalát z čerstvej zeleniny. A samozrejme snažím sa v bio kvalite, pretože stala sa mi taká vec, že som jedla paradajky, alebo teda umývala paradajky, že idem si ich teda dať do šalátu a umývala som ich v horúcej vode. A ten smrad, ktorý sa uvoľnil z tých paradajok, ja som myslela, že na tých paradajok je na tých paradajkách je normálne vrstva nejakého plastu alebo nejakej pneumatiky, taký smrad sa uvoľnil vplyvom tej horúcej vody, že som si povedala, že OK, takže snažím sa v bio kvalite aj domáce, čo najviac z okolia, jednoducho čo sa dá, všetko domáce. A do tohto šalátu si dávam teda ľadový šalát, uhorku, kukuricu, papriku, paradajku. To si nakrájam na malé kúsky, zaliem to olivovým olejom, jablčným octom, šalátové korenie, pomiešam to, na to si dám tofu. To je môj zdroj bielkovín v tomto jedle. Osolím, okorením 3 vajíčka, natvrdo si k tomu dám a používame teraz perfektný kečup bez pridaného cukru. Naozaj má úplne čisté zloženie, vyrába to Heinz a myslím, že majú aj v Bile, aj v Tesku. Dá sa kúpiť aj v Bile, aj v Tesku. A je vynikajúci, chutí naozaj výborne. Je to iné ako klasický kečup, ale je lepší podľa mňa. A potom si spravím moje domáce pečivko s cottage-om, s pohánkovou múkou. Pohánkovú múku používam pretože je prirodzene bezlepková, chutí mi, má dobrú chuť a takisto je najmenej zápalová spomedzi všetkých takýchto voľne predajných múk, aké sú. Takže používam túto, z toho si spravím také pečivo a k tomu si dám biely jogurt, používam Hollandia sedliacky jogurt, ten má naozaj bohaté množstvo mikroflóry, je chutný. Niekedy mám naozaj chuť iba na taký čistý, alebo sem tam si do toho dám med, alebo proteín. A proteíny pri chute striedam, značky takisto. A med je takisto veľmi zdravý, má obrovské množstvo vitamínov, samozrejme nie vo veľkom množstve, alebo predsa len je to cukor.
ale rýchly sacharid, ale v normálnom rozumnom množstve je vynikajúci dodatok. Ja si dávam 250 gramov toho jogurtíku, do toho keď si dáš 1-2 lyžičky toho medíku, tak je to úžasne to ochutí, je to chutné, je to ešte aj zdravé. A do toho si dávam 10 gramov makových mletých semiačok a lanových mletých semiačok, pretože oboje majú benefity, sú zdrojom zdravých tukov. Mak samozrejme pôsobí na nervovú sústavu upokojujúco. Takže keďže jedávam večer, tak to na mňa dobre pôsobí. No a k tomu si dám to pečivo a ešte jeden celý banán s arašovým maslom. A snažím sa veľa orechov aj zaraďovať, takže kľudne aj arašidy, kešu, pekanové orechy, mandle a rôzne orechy. A keďže teraz aj dosť veľa behávam a posledné týždne, mesiace som vplyvom toho behania veľmi veľa schudla, a už keď som sa aj merala, tak som mala také hladiny toho tuku, že už to bolo také, že už idem na hranu. Už to bolo také, že som pomaly vyzerala, že môžem ísť na súťaž. Tak som trošku pridala toho jedla. Nepoužívam kalorické tabuľky, idem naozaj podľa pocitu. Snažím sa jesť tak, ako sa cítim, ale tak, aby to bolo dosť na to, aby som už ďalej nechudla, pretože už nepotrebujem nejako extrémne viac chudnúť. Môjim zámerom je vlastne dávať dole svaly, ale nie úplne, a aby som sa cítila jednoducho lepšie vo svojom tele, aby som vyzerala žensky, aby som mala zdravé telo, aby som bola zdravá a aby to moje telo hlavne hormonálne fungovalo správne. Ja som kedysi, ešte keď som chodievala na súťaž, mávala problém s hormónmi. To určite každé dievča malo. O tom spravím aj video, že najdôležitejšie veci, ktoré vám nikto o bikini fitness a o fitnesse nepovie, ale sú to dôležité veci pre ženu, ktorá by to mala vedieť pred tým, ako sa ide pripravovať na súťaž. A preto som trošičku teda pridala to jedlo a jedávam hlavne podľa pocitu. To znamená, že keď už cítim postupne, že už budem plná, tak samozrejme, že už prestanem jesť. Jedávam pomaly, veľmi pomaly, snažím sa vychutnávať si to jedlo a takto zložené jedlo mám už fakt, že roky. Fakt, že už dlho. A fakt mi to stále chutí. Fakt to mám rada, teším sa na to, keď idem papať. A k tomu samozrejme patria aj doplnky, výživy. A užívam B-komplex, Forte, ktorý to má trošku zvýšené, pretože nejedávam mäso, nejem mäso vôbec. A tak, aby som mal dostatok tých vitamínov, samozrejme vitamín D. To v lete ako nie je úplne potrebné, ale keď je takto zimšie, nesvieti toľko slnko, nie som toľko na slnku, tak vitamín D určite je potrebný. Omega-3 pre správnu hormonálnu funkciu, mozgové funkcie, pre nervový systém, a zinok, železo. Ja som mávala kedysi problém s nedostatkom železa, takže železo, kolagén, samozrejme kolagén musí byť, komplexný taký multivitamín, kde je vlastne z každého rožku trošku, ale s tým, že ja sa veľmi veľa potím a mám veľmi veľký pohyb, ja to doplňam ešte aj extra dávkami. Tú stravu mám tiež aj tak vyváženú, že obsahuje potrebné množstvo elektrolítov, ktoré potrebujem. Elektrolity sú napríklad magnézium, draslík, sodík, vápnik. A keďže ja nejedávam celý deň, tak potrebujem tieto elektrolity nejako do tela dostávať a tie dostávam do tela pomocou tejto minči. Je to Salvatorka. Inak toto vôbec nie sú žiadne reklamy ani nič, jednoducho vám hovorím realitu tak, ako to naozaj je. A ja som už skúšala rôzne minerálky. Samozrejme aj magnézia je dobrá, aj rôzne iné sú dobré, ale ja som si to tak odsledovala vplyvom toho, že čo prijímam zo stravy, čo potrebujem, ako cvičím a tak, že táto mi vyhovuje najviac. Aj v pomere cena-kvalita. Pretože má ideálne množstvo magnézia, ktoré potrebujem, keď vypijem 2 litre. A ja tieto vypijem 2. Môj pitný režim za deň je 4,5 litra. Ráno si robíme čaj zelený s gínkom, kde je pol litra vody a tieto vypijem za deň 2. Dneska ešte toto mi chýba ešte trošku. A čiže 4,5 litra denne tekutiny ja vypijem. Má úžasný
obsah vápnika na liter a takisto aj sodíka. Väčšina, niektoré tie minerálky, napríklad Fatra, má pre mňa veľmi vysoký obsah sodíka. Napríklad Fatru som pila v lete, keď som veľa behala a veľa som sa spotila, veľa som vypočila a potrebovala som, lebo ten sodík vám vlastne podrží tú vodu na tele. Keď nemáte sodík, tak vy keď sa napijete, tak rovno hneď to vycikate. A ja mám tak citlivé to telo, že ja som, keď som sa v lete veľmi spočila, potrebovala som ten sodík tam tiež doplniť a nechcela som si to tak robiť, že do tej minerálky si nasypem sol, tak som si jednoducho kúpila Fatru a tá bola pre mňa úplne že ideálna, lebo mala neskutočne pre mňa vysoký obsah toho sodíku, soli vlastne. Takisto je tu aj nejaký draslík, akože nie úplne nejako, ale draslík. No a potom napríklad taká magnézia, tá nebola úplne ideálna pre mňa, pretože z toho ma niekedy, priznám sa pravdu, z toho ma prehnalo, alebo teda nie, že prehnalo, ale bolelo ma z toho brucho, pretože tam bol pre mňa zase až príliš veľký obsah toho magnézia, čiže bola až príliš koncentrovaná. Takže nejakými tými mojimi cestičkami som sa dopracovala až k tomu, že táto vodička momentálne je pre mňa najideálnejšia. Je dôležité v tej strave naozaj dbať aj na tie elektrolyty, preto správne celkovo fungovanie nervovej sústavy a tela. A takisto veľmi dôležitý je aj draslík, pretože ja keď som aj po lekárniach pozerala, tak tam predávali tabletky s draslíkom, ktoré mali že 50 mg, hej, a ja napríklad príjmem draslíku možno tak 1700 alebo 800 alebo možno aj 2000 mg na deň, čo je, že akože to neviem, čo predávali v tej lekárni, ale keby ja si mám kúpiť také tie tabletky, tak asi si musím dať celé balenie, aby to pokrylo moju dennú dávku draslíka. A hlavne ten draslík je podceňovaný strašne, ale pritom je taký hrozne dôležitý, lebo vám vyrovnáva celú tú hladinu tých elektrolytov. A ono to ide ruka v ruke. Nemôže byť jedno tuto a jedno tuto, ide to ruka v ruke. Takže na tie elektrolyty treba dbať v komplexe. Aj na ten draslík, veľa aj tých doplnkov výživy nejakým spôsobom trošku zabúda na ten draslík. A hlavne ja vplyvom aj tých rokov, aj tých mojich skúseností vidím, že mi to takto vyhovuje. Je určite dôležité dbať nielen na vitamíny, ale aj na tie elektrolyty, na tie minerály, aj z tej stravy. A okrem toho sa snažím aj vyhýbať sa zápalovým potravinám, jednoducho bielej múke, spracovaným potravinám, bielému cukru. Keď aj robím koláčiky, ja veľmi rada robím koláčiky, na Instagrame mám zo pár receptov, tak robím to s náhradným sladidlom, prírodným, s erytritolom. Ten sa prirodzene nachádza v ovoci, napríklad v hrozne alebo v melóne. A je to prírodné sladidlo, ale má 0 kalórií, pretože to naše telo ho nevie stráviť, ale je sladké. To znamená, že pri každom koláči som zvolila túto náhradu, je chutné, chutí nám. Ale samozrejme dávame si raz za týždeň aj cheat day. Ja úplne otvorene o tom budem rozprávať, pretože myslím si, že cheat day je dobrý. Na mňa to funguje už dlho. Ja jednoducho celý týždeň, alebo celkovo celý týždeň sa snažíme mať čistú, peknú stravu. A podľa toho, keď máme náladu, aké máme plány, tak si dáme cheat day, ale samozrejme taký rozumný, že je to možno niečo medzi refeedom a cheat dayom, že nie je to úplne, že teraz žerieme blbosti, ale napríklad chodíme na all you can eat alebo na Čínu, kde si dávame zdravé, hej, že ja si tam napríklad dávam zase zeleninu, Erik si dá rýžu s mäsom, hej, a k tomu si dáme ovocie a nejaký ten koláčik. Nie je to úplne, že zle, úplne že iba pizzu a iba sladkosti, čokoládu, burgery a neviem čo. Jednoducho snažíme sa tie cheat day mať zdravé. Chodívame aj niekedy aj do McDonaldu. Samozrejme objednáme si niekedy aj pizzu alebo vrep. Ja dám si rada vrep. Určite ale zaraďujeme ten cheat day, pretože myslím si, že je to potrebné. Niekto to tak má nastavené, že každý deň si dopraje kúsok čokoládky a kúsok takéhoto niečoho, ale mne to nevyhovuje. Ja potrebujem mať pevnú disciplínu,
naozaj od pondelka do soboty napríklad, hej, ísť, že na 1,000,000%, disciplína, že najkovaná a jeden deň v týždni jednoducho vypnúť tú hlavu, zregenerovať a oddychnúť si a k tomu patrí samozrejme aj dobré jedlo, na ktoré dostanem chuť a niekedy ten cheat day si ani nedáme, niekedy to ani nepotrebujem, niekedy si dáme to isté, čo jedávame stále, lebo mi to chutí, ale naozaj niekedy, keď pred svojimi dňami, veď my ženy to poznáme, keď mám chuť aj na sladké alebo na hocičo, tak si to tak vyhradím, že napríklad ten jeden deň si doprajeme a už potom od toho ďalšieho dňa ideme zase pekný režim, snažíme sa čistú stravu, aby aj celkovo tá kvalita života bola lepšia. Tak toľko by bolo asi k môjmu dennému príjmu jedla, čo papám. A budem veľmi rada za každý váš komentár k tomuto videu, za každý váš názor a za follow. Ja som si dneska bola zabehať, myslela som, že stihnem ešte západ slnka, ale nestihla som. Znovu idem tento týždeň na jogu, znovu pôjdem zajtra behať, mám prácu a tak ďalej. A každopádne budem veľmi rada, ak mi sem napíšete nejaké svoje názory, prípadne kľudne mi môžete napísať aj nejakú vašu otázku, ak vás niečo zaujíma. Budem sa tešiť každému jednému vášmu odberu, samozrejme. A opäť negatívne nepotrebujem. Jednoducho, ak sa vám to nepáči, tak to nemusíte pozerať. Ale veľmi rada by som vám takýmto spôsobom načrtla trošku z môjho, myslím, že zaujímavého života. a tak, no. Takže majte sa krásne, pekný večer vám prajem a ja mám obrovské myhalnice a to sú moje prirodzené myhalnice a musím vám to dať na Instagram už konečne, lebo to je na mňa neuveriteľné, aké mám obrovské myhalnice. Ja som z toho nadšená, takže majte sa krásne, prajem vám ešte pekný večer, pekný deň a vidíme sa čoskoro.